Žijem v prírode, alebo teda na mieste, kde sú divé šelmy prítomné a vždy boli. A žijem aj s tým vedomím, že sa stáva dosť často, že naše stáda sú nimi ohrozené. No, stalo sa to viackrát. Taký útok, ktorý asi najviac znížil počty mojho stáda, bol, zdá sa mi, že to bolo 14. júla 2015. A vtedy vlastne jedinýkrát v tom roku som nezatvoril ovce kvôli pracovnej zaneprázdnenosti. Vlastne boli v elektrickom oplotku, v ktorom nebol elektrický prúd. A vlastne bolo to z tohto miesta asi nejakých 200-300 metrov. No a v tom čase v noci zrejme dvaja vlci napadli to stádo a zabili v podstate 14 kusov oviec, nejaké kozy. A dva dni na to sa vlastne útok zopakoval v priebehu dňa. To som vôbec nečakal. A ďalšie dva kusy kôz boli zabité tiež. No, čo sa týka tejto refundácie, mám pocit, že veľa chovateľov prestáva chovať tieto menšie druhy zvierat, ako sú ovce, kozy, na úkor hovädzieho dobytka, lebo v podstate, ak strácaš každoročne nejaké percento zvierat a nedostávaš za ne žiadnu refundáciu, tak sa snažíš vlastne prejsť na niečo, čo ti ten vlk nedokáže ohroziť. Napriek tomu, že sa to deje relatívne často, v podstate každý rok, tak sa budem snažiť týmto škodám predísť bez toho, aby tá divá šelma bola z našich lesov eliminovaná, pretože vnímam jej veľkú dôležitosť.